Viete, keď sú tieto problémy, vidíte, že nemôžete pomôcť, nejak sa nedá pomôcť, tak ono to človeka tak... Neviem, no je to veľmi, veľmi nepríjemný pocit. Bol to pre mňa veľmi nepríjemný pocit. Že hoci by som veľmi rád, ale... Ešte prednedávnom nám hovoril o Evičke Kostolániovej. Už vtedy mal sformulované otázky aj odpovede na riešenie života, ktorý sa mu v istej chvíli skomplikoval. Sám to nazýval odvahou, ak si človek vie zodpovedať takéto osudové otázky. Aj Michala Dočolomanského život prinútil k mnohým hľadaniam odpovedí, ale nikdy pritom nestratil to, cez čo ho poznajú všetci tí, ktorí ho mali radi. Veľkolepý magnet. Priťahoval strašne. A bol strašne vtipný. Mám pocit, že aj je, pretože stále tu niekde je. Keď sa ktokoľvek na Michala spýta, tak človeku sa objaví akýsi vnútorný úsmev. A až keď si potom následne človek uvedomí, že prečo sa rozprávame, teda preto, že Miško medzi nami nie je, tak nastane taký nejaký nepochopiteľný moment, ktorému človek nechce uveriť, že Michal tu už medzi nami nie je. Ja si na ňo spomínam len tak, že sa stále usmieval. A on sa usmieval ešte aj v tom júli, keď už to mal zrátané. A usmieval sa mi aj do telefónu, keď so mnou hovoril naposledy. Ten úsmev som počula. Ja sa pamätám, že mi Miško raz povedal, nech sa každý smeje, keď ja tu raz nebudem. To by som si veľmi želal, aby sa smiali ľudia. Čaká ich pani Hrabienka. Prosím vás, ste v Národnom divadle. Toto by urobil Mišo, keby s vami točil dokument. Áno, Mišo bol taký Jašo, mimo javiska, a on nás vždy veľmi rozveseloval a mal také zvláštne tiky, že tesne predtým, jak sme išli na javisko, keď sme vedľa seba stáli, z ničoho nič ma pošteklil, alebo ma vyplašil nejakým hlasnejším tónom. Ja som sa vždy zľakla, on sa strašne tešil a strašne bol rád, že sa mu to zase podarilo. Dochytil z ničoho nič človeka za nohu, ako pes, a varf, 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 urobil. A teraz každý infarkt, no to je prevencia proti infarktu. Ty buď rád, že som ti to urobil. Mišo mi dokazoval ako 13-ročnému decku v dabingu počas pauzy, že prdy horia. No tak mi to pripadalo ako jeden zo žartov tohto staršieho uja, ktorý je taký srandovný. No ale my sme boli sa napapkať v bufete, napapkali sme sa, zase sme sa tak rozprávali, lebo sme robili len dvaja. A zrazu synáčik, zapalil zápalku, ozval sa známy zvuk a zrazu celé toto, taký modrý plamen, že... A ja som tam sedel, bolo to do obeda, som nebol v škole, bol som v dabingu a v podstate som bol na fyzike. Alebo na chémii. Mal som to live so zaslúžilým umelcom. Takže paráda. Či tých šarvancov deti ozvutný? Boja na matých prsiach mohutných? Nenosia, nenadája. Na
to ide hľadiť dcera tejto rodiny, keď ma porodiť šúhaja, že áno. Prišla nejaká nepohoda zdravotná na režiséra pána Karola Zachara. A on neprišiel na skúšku. A my sme tak už zmetene behali po javisku a čakali, lebo u Zachara to bolo také, že neuveriteľné, že by on neprišiel na skúšku. No a čo zase sa nestalo? Mišo Dočelomanský čo si nevymyslel. Potichučky poza javisko zliezol do hľadiska. V tej tme vošiel do hľadiska tam, kde sedí režisér. A začal na nás kričať na hercu. No, prečo tam stojíš? Duša, už si mal dávno prvé dejstvo hrať. A začal tam na nás kričať, my sme boli všetci pokrkaní, že nás Zachar prichytil, že neskúšam, a to bol Mišo. Tento mladý muž. Toho muža dobre poznám. A viem, že za ním beháte v maske, odkedy sme v Benátkach. Povedz, nie je krásny. No, bol by oveľa krajší, keby mal otvorené oči. Tvár bez očí, ako palác bez oblokov. Keby si vedela, koho mám rada. Ale to nezáleží len od vás, madam. Aj keď sa Michal vedel svojim divákom rozdať, boli veci, ktoré si rád strážil, ako povedzme súkromie. Nerád púšťal do týchto sfér každého, a už vôbec nie médiá. Sám si vytýčil právo, kto môže nahliadnúť do jeho vnútra. Mal obdobia, keď sa mu... Nemôže povedať, že nedarilo v súkromí, ale keď boli určité zlomy u neho v súkromí, ktoré veľmi ťažko niesol. Ja som to u neho videla len vtedy, keď mu zosmutneli oči. Ale nikdy o tom nehovoril. Nikdy sa nesťažoval, nikdy nechcel, aby ho niekto ľutoval. Naopak, možno práve vtedy, keď mal takúto chvíľku, sa snažil byť veselý a rozsievať veselosť vo svojom okolí, aby to na ňom nebolo poznať. V istých situáciách som mal niekedy pocit, že ho niečo veľmi trápi. Ale nikdy s tým nešiel na ulicu. A nepovedal to ani najlepším kamarátom, nikdy ani mne sa nezdôveril. Ale človek to proste cítil. Michal svojich najbližších nikdy bez slova neopustil, vždy všetko zvládal, až raz. Na jeden týždeň sa z ničoho nič stratil pred všetkými. Nik nevedel kam, nik nevedel prečo. Najbližší len tušili, že mu v tomto neľahkom období riešenia osudových otázok musia nejako pomôcť. Po 7 dňoch ho našli, už zmiereného so životom a odhodlaného žiť ďalej najslobodnejšie, ako sa bude dať. Je to veľmi ťažké, možno človeka neviem to ja posúdiť, čo on prežíval, ale mal to určite ťažké, lebo bojoval s niečím, s čím nemohol vyhrať boj. Teraz nehovorím o chorobe. A keď videl, že to nemá zmysel, tak sa to možno snažil riešiť radikálne, ale našťastie sa to radikálne teda neskončilo a prispôsobil sa tomu životu. A ja si myslím, že to bolo správne. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež ma ľúb, nech nie som viac sám. Každý z nás má právo na to, aby určité tajomstvá nosil, mal. Umelci o to viac, že vlastne s tajomstvom svojho osudu narábajú. Je to vlastne ich, dá sa povedať, jeden z prvkov, jeden z stavebných materiálov. A zaplať Pán Boh za to, že sú tak umelci rozhorvaní a tajomstvá plní. Vďaka tomu sem tam môžu na javisku urobiť niečo, čo presiahne, dá sa povedať, obyčajnosť. Kováč stojí pred svojou dielňou, pred dvihňou, áno. Palec má na nákove, v druhej ruke 5-kilové kladivo a udre si potom pásia, strašne zareve od bolesti. Okolo idúci ide, hovorí, Kováč, veď čo to robíte, to musí strašne bolieť.
A Kováč hovorí, bolí ma, synku, strašne ma bolí. Ale aká je to slasť, keď ten palec tým kladivom netrafím. Takže asi je to v tom, že musíme pocítiť bolesť a trápenie, aby sme si ten čas, keď nás nič nebolí, nič nás netrápi, je nám dobre, aby sme si ten čas vedeli vážiť. Mišo mal rád život. To je jednoduché. Mišo miloval život, prispôsobil si ho v rámci možností tak, aby bol šťastný a spokojný. A ja myslím, že on keď sa ráno zobudil a pršalo, tak bol šťastný. A keď svietilo slnko, bol takisto šťastný. A keď mrzlo, bolo minus 10, tak bol tiež šťastný, lebo si povedal, tak toto je. To sme sa zhodli v tom, že keď je také počasie, ako je teraz, že je tam šedo, tak sme sa do bodky zhodli v tom názore, že treba aj s otvorenými očami vidieť za týmto modré nebo. Že nenechať si to proste skaziť práve preto, že si človek uvedomí, že môže meniť len určité veci. A že skutočne nezmení iného človeka, tak môže sa len sám snažiť si nejakú tú radosť nachádzať. Michal poznal cenu súkromia a potrebu občas uniknúť z hlučného sveta. Únik si našiel v chalúbke na Záhorí, ktorá mu pripomínala radostné obdobie detstva z Jura. Ako mnohí, aj on pochopil, že len tam môže pokojne prežívať radosti života, oddychnúť si a oddávať sa hlavne manuálnym činnostiam, ktoré mu prinášali neskutočné potešenie. Keď sme boli na zájazde dvojtýždňovom v Amerike, v New Yorku, v Washingtone a na Floride, nebolo dňa, kde by Mišo nepovedal, keď sme išli po 7. Avenue a my sme sa tak ukájali nádherou a tými mrakodrapmi a on povedal, no čo tam tieto mrakodrapy, ale keby som ja mohol sedieť teraz na tej chalúbke, koľko vecí by som porobil. Keď on stále je na tej chalúbke, musel niečo prerábať. Keď už bola aj urobená, aj všetko tam fungovalo, tak jednoducho si zmyslel, toto bude inak, alebo chcem to trošku inak a zase to prerobím. Tak a stále niečo musel, stále nejakú činnosť musel vyvíjať. Bol taký rozžiarený, som sa pýtal, že čo sa mu podarilo, alebo čo zarobil, koľko zarobil. Nie, že dnes mi dovezú také lišty na chalúbku. Tak sa teším. I keď veci robieval niekedy takzvané, my sme tomu hovorili, na jeden furt, lebo keď niečo zostrojil, tak potom mal problém sám to niekedy aj demontovať, keď bolo treba. Michal mal všetko, čo ho v akejkoľvek dobe predurčuje na úspech. Krásu, talent, múdrosť a hlavne odvahu. Vďaka tomu si vydobil skutočné hviezdne postavenie medzi slovenskými hercami. Milovalo ho Slovensko, milovala ho Praha. Nebolo miesta, kde by nezažiaril. Ale aj cesto si vždy vedel zachovať to najdôležitejšie. Pokoru k tomu, čo robil. Keď by som mal teraz parafrázovať jeho, ako mi to raz povedal, citujem, synáčik, ja som mal v živote veľa šťastia a ja som za to vďačný. Ja som vždy dobre vyzeral a za to vďačím veľa, veľa postavám a tak ďalej. A ja sa veľmi pokorne staviam k tomuto remeslu, k tomuto stavu hereckému. A to bolo na ňom strašne, strašne cítiť. Aj keď dostal malú rolu a dajme tomu som do neho vrtal, že takýto magnet a má tu 4 vety. A povedal, ja som vďačný za tie 4 vety. V jeho prípade hovoriť o tom, že on bol preto taký dobrý a taký slávny, lebo mal šťastie, to by nebolo správne. On mal preto šťastie, lebo bol výnimočný. A tá výnimočnosť sa vlastne sklbila s tým šťastím. Ten chlap má v hrdle dynamit. Mišo mal premiéru hry Nestrojovej Povraz jedným koncom v Nitre. A ja som chcel si to ísť pozrieť. Ešte aj so svojou bývalou priateľkou, tak sme sa dohodli s ním, že teda či by nás zobral do Nitry autom. A potom aj naspäť a Mišo, že dobre, ale pod podmienkou, že mu spravíme taký background, že ho budeme súriť po predstavení, aby nemusel ostať na tom posedení, lebo sa mu tam nechcelo byť. Tak to sme aj urobili, naložil nás do auta po predstavení, išli sme a keď sme sa blížili k Seredi,
tak zrazu si tak spomenul, že je, že deti moje, že vlastne vy ste si teraz kvôli mňa ani nevypili ani nič, že tak poďte, ja vás pozývam. Bol asi 11:30, ale že kde teraz a v Seredi. A tam videl, že sa niečo svieti a to bola taká typická, jak taká stará socikovská jedáleň školská. Vošli sme dnu, tu hneď bol pult barový a tu to bolo tých mŕte tých stolov. A ako náhle sme vošli, tak vlastne ty, keď sedíš ako štámka, zaregistruješ, že niekto vojde, ale ten človek sa už vlastne otáča chrbtom, lebo si ide hneď objednať. A navyše v podniku tohto typu. A takto sme vošli, bolo to tam plné, že čo si dáme. Ja som povedal, čo si dám. Priateľka si povedala, čo si dá. Mišo objednal rundu celej krčme, že všetci, čo mali, ešte raz, že pozýva. A zároveň počas tohto, ako som to rozprával, toto celé, že moja objednávka, jej objednávka a tak ďalej, tak tá krčma tak tíchla. To všetko tak tíchlo. Už nebolo počujem štrngot, ja zrejme tam bolo úplne mŕtvo. A do toho mŕtva sa Mišo otočil od toho pultu a povedal tú úžasnú vetu. Áno, som to ja. A vtedy som mal pocit, že tak to je, vieš, že toto je, to sa mi ľúbi. Úžasné je to, že my ženy možno si povieme, že je to príjemné, keď sa páčime chlapom a keď nás majú chlapi radi. On mal to šťastie aj, že jeho mali radi, aj chlapi, aj ženy. Sme mu mnohí z kolektívu Malovaného na skle napríklad závideli, keď po predstavení sme vychádzali na Gorkého ulicu a nás si tak povrchne, niekto sem tam povedal, pán Taragel, jeden, že podpis a my, na Miša tam vždy čakalo 200 ľudí. On tam mohol podpisovať do polnoci. A potom, keď vyšli tie prvé správy o tých eštebákoch, tak som mu vtedy povedal Mišovi ako fór, hovorí, Mišo, ty si si istý, že tam nie si? Medzi tými eštebákmi. To som si aj istý, čo mi to hovoríš, také hovadiny. V živote som nebol eštebák. A hovorím, Mišo, ale ja si pamätám po Malovanom na skle, ty si podpisoval niekedy aj 150 papierov a ani si sa nedíval, čo podpisuješ, ak tebe mohli postrčiť aj. Ešte ja som ho takto ako že naštengroval. Ty, ja vieš, že máš pravdu? Tri noci spal som v kosodrevine, čakal som, prahol som po tej jedinej. Nie je to asi veľmi častý jav, aby vám večer čo večer ľudia vstali, tlieskali a vás boli radi, že sa vás dotknú a čakali vás po predstavení. A ja neviem, keď hrali vo Východnej, že ho museli policajti chrániť a tak ďalej, to sa nedá nevnímať, to by sme klamali. To, a nedá sa povedať, že by to koniec koncov pri všetkých komplikovanostiach hercovi nie dobre padlo. To je náš Mišo. Aj to je ten výraz, ktorý náš Mišo jednoducho, že patril všetkým, alebo každý si ho privlastňoval. A xkrát som zažil, keď som s ním išiel, ako ho ľudia zdravili na ulici, že xkrát mu ľudia týkali, pretože mali pocit, že on im patrí a mám pocit, že to tak aj malo byť. A on sa vždy k ním aj takto správal. Áno, patrím vám. Michal žil naplno a preto nik nečakal akékoľvek prerušenie jeho kariéry. Stále hral aj fyzicky náročné úlohy, ale on sám pochopil, že jeho sily nie sú večné. Vedel si však predstaviť, keď príde chvíľa, že bude musieť opustiť jednu z vecí, ktorú mal veľmi rád. Divadlo a herectvo. Mal som pocit, že mu to chutí, i keď hovoril, že v určitom veku by už človek mal robiť veci prislúchajúce tomu veku. A xkrát som si z neho strieľal, že som mu imitoval úvodný tanec predstavenia, kde vlastne on hore na tom kopci tak tancoval, držiac valúšku len takto veľmi jednoducho. A keď mal začať niečo komplikovanejšie, tak som si robil z neho srandu, že ho sekne, alebo že sa dostane do určitej polohy a začne v tom krči hovoriť, že decka, v pravom vrecku mám takú tabletku, to mi vytiahni. A toto, on sa na tom strašne zabával, že no, že a takto to dopadne a tomu sa chcem vyhnúť, takže v určitom veku to stopnem a jednoducho už sa v tom pokračovať nebude. Do života Michala Dočolomanského náhle prišla obava o zdravie.
Podozrenie na problémy so srdcom viedli až k zisteniu zákernejšej choroby na pľúcach. Michal bol známy ako tuhý fajčiar, ktorý od 13 rokov intenzívne fajčil. A tak pre každého bola príčina hroznej diagnózy na prvý pohľad jasná. Mišo bol presvedčený, že to nie je z fajčenia. Mal na to x takých štatistických argumentov, ktoré ma presvedčili, že je to pravda. Veď Mišo prestal na určitú dobu fajčiť. Potom chodeval občas ku mne do šatne s prosbou, že či si môžem zapáliť. To som si zapálil, kecali sme a on chcel byť len v prostredí, kde cíti dým, ale sám si nezapálil. A potom je pravda, že som si všimol, že znovu začal a mám pocit, že už to malo súvis s tou chorobou, na čo on vždy tak mávol ruku a povedal, že to už je aj tak jedno. On zrazu prišiel na jednu skúšku a hovorí režisérovi Peťovi Mikulíkovi, že Peťko, ja to asi nebudem môcť dorobiť túto hru. To nie je srdce. Ja ti mám nález. A on to vždy všetko tak rozprával, ako keby, že akože... Dobré ráno, otec. Že on to tak povedal, že... Vieš, ja ti mám nález na plúcach, ja mám rakovinu. My sme sedeli oproti sebe, bolo leto, tak sme boli vonku na terase pred záhradným krbom. A tak sme len sedeli oproti sebe, ticho, každý so svojimi myšlienkami. A keď sme sa na seba pozreli, tak on už tak jedným okom žmurkol a hovorí, že neboj sa, stíham. No, on si robil tie počty. Viem, že sme sa vždy otvorene bavili, či už ako sa máš, vedel som, že nepovie dobre, ale takisto to nikto od toho druhého nečakal, že nebudeme sa tu na niečo hrať, vieme. A veľmi pragmaticky hovoril o chorobe. On už to mal, si myslím, tak nejako spracované a premyslené za tú dobu. Určite to boli ťažké myšlienky a človeka to tak nejako zaskočí, by som povedala. Zaskočí, lebo naozaj si povie, že aha, už ten čas je proste obmedzený. No tak prišiel a tam nás úplne jednoznačne a bez pátosu požiadal, či by sme ho pochovali, keď zomrie. A tiež sme mu nekladli nejaké otázky, pretože tiež sme vedeli diagnózu. A jediné, čo bolo, tak... že sme mu povedali, že nám je cťou, že nám dôveruje. O Michalovi Dočelomanskom sa počas jeho života vždy veľa písalo. O jeho úspechoch či plánoch. Zrazu sa však stal atraktívny pre niektoré médiá svojím blížiacim sa koncom. Michal sa stal bez vlastného pričinenia na niekoľko mesiacov najsledovanejšou osobou bulváru. Ja nenávidím bulvár kvôli tomuto, že nedajú človeku dýchať, zvlášť keď je trošku známy. Proste idú, rýpu sa, vymýšľajú. Za ním pribehla dievčina, ktorá si od neho vypýtala autogram pred domom a medzi tým sa ho opýtala, či ešte bude hrať a že či ho uvidíme vo filme, na čo povedal, čo považujem za celkom vtipnú odpoveď, no už iba v tých starších. A na druhý deň bolo toto ich stretnutie vzájomné, samozrejme bez tejto mladej baby, nafotené a bola tam napísaná veta, že Mišo si povzdychol, že dúfam, že ho ešte niekto obsadí. A viem, že mi raz Mišo povedal, ja som raz sa postavil proti ním a v iných novinách som napísal o nich, že čo sú to za, s prepáčením, hajzli. Tak potom mi robili také veci, že na chalupe na tom záhori, čo mal, ráno o 6:00 som fajčil na balkóne, teda na terase, a naraz som len počul cvak, cvak, fotoaparát. Už tam bol ten paparac schovaný v kriku a fotil ho. Je to niečo hrozné, no nepomôžeš si, duši, nepomôžeš, nič. Nerob nič. Nech si ľudia myslia, ktorí to čítajú a kupujú tieto hnusné noviny, nech si myslia, čo chcú o tebe, ale radšej drž hubu a nič nepodnikaj, lebo len si ublížiš a ešte viac pôjdu po tebe. A potom ten človek prekročí tú hranicu tej smrti a otočia, náš Miško, smutíme za tebou, skvelý herec, budeš nám chýbať.
nerátal s tým, že to bude ešte za života, hej? On očakával, že teda, že sa hyeny zídu. A práve preto tam boli tie požiadavky ohľadne jeho pohrebu, tie, že nie v divadle, ale v krematóriu, pretože si hovoril, že budú na konci musieť rešpektovať to, že je slobodný a že oni nebudú prítomní na jeho pohrebe. Matci aj otec, aj mesto celé plačú, oči majú neveselé. Až zvony za zvoná zetro leží, ľudé sa pýtajú, kdo tam leží. Odpovím nahlas, nech to všetci čujú. Podľa písma aj môj blížny, že to bol... Ja som s ním bola ešte v júli tohto roku. S úsmevom hovoril o tom, ako končí. Nemala som síl sa nejak veľa vypytovať, len som sa ho opýtala, či to myslí vážne. On povedal, tak čo narobíš? Mal takú prúpovidku. Co narobíš? Z decma nezatopíš. Toto hovoril dosť často, roky, rokúce. A keď to povedal, ale v tejto situácii nebolo mi do smiechu. A sedeli sme spolu aj pri obede a dokonca sme sa tak aj odfotili. A ja som povedala, Miško, ja som taká šťastná, že som tu dnes s tebou. A on povedal, dobre, že si urobila tú fotku. Už viac fotiek spolu mať nebudeme. Proste sme len tými očami dali najavo, že... Je to veľmi smutné, ale to je... Je to život, no. Michal Dočolomanský opustil tento svet vo veku 66 rokov. Všetky otázky, ktoré si počas života položil, mal už zodpovedané. A tak odišiel od najbližších len s jedinou prosbou. Aby po smrti rozsypali jeho popol v lone matky prírody. Túžil byť tam, kde mu je najlepšie. Vrátiť sa na miesto, odkiaľ sme všetci vzišli. Pretože spomínať na človeka treba inak ako cez pomník. Jeho pomníkom, nech si hovorí o tomto, kto chce, čo chce, sú všetky tie krásne brala, všetky tie krásne stromy. Ja nebudem smutná, pretože keď človek zanechá nejakú stopu, tak tá zostane. Stále sa mi zdá, že je tu, ja si to proste nemôžem si to pripustiť. To je také, že ľudia, s ktorými žijete a z ktorých máte radi, tak stále ich cítite, stále ich máte tu. Tak ako sa stále rozprávam v duchu s Evou Kostolániovou, s Ivanom Mistríkom alebo s Ivanom Krajíčkom, tak takisto s ním to... Proste človek stále je v tom, že niekde sú tu. Ja aj dnes mám stále pocit, že ho stretnem na chodbe. Idem dole do bufetu a sa mi niekedy úplne zdá, že tam Mišo bude sedieť a zas mi povie nejakú hovadinu. Bohužiaľ, už sa to nestane. Jednoducho urobím len to, čo avizoval už dopredu, že dám výpoveď alebo nepredložím zmluvu a pôjdem na chalúbku do dôchodku. A tam budem. A tento pocit mám, že je tam.